dnešnom videu to bude video s názvom Lepé sa vtipy. Poďme na to. Pani učiteľka sa pýta žiakov, akého pohlavia je mačka. Žiak odpovedá, mužského. A prečo myslíš, Leo? Pýta sa učiteľka. A Leo odpovedá, lebo má fúzy. Druhý vtip. Ben, vymenuj 4 zemské živly. Oheň, vzduch, zem. A. No, pomáha mu pani učiteľka. Čím si umývaš ruky? Aha, mydlo. Tretí vtip. Pani učiteľka sa pýta. Ide auto z dediny do dediny rýchlosťou 120 km za hodinu. Druhé ide z dediny do dediny rýchlosťou 140 km za hodinu. Kde sa stretnú? Na dopravnom inšpektoráte, odpovie Dan. Štvrtý vtip. Benny, tvoja závislosť od počítača už nemá hraníc. Budem musieť napísať tvojim rodičom list. Učiteľka mu povie, aby povedal ich adresu. A Ben odpovie ben@mrkvička.sk. Piatý vtip. Na hodine dejepisu sa učia žiaci o slávnych ľuďoch. Luky, čím sa preslávil Krištof Kolumbus? Pýta sa učiteľka. Dostal sa bez víz do Ameriky. Odpovedal Luky. Učiteľka napísala žiakovi do žiackej knižky poznámku. Otec dopísal. Šiestý vtip. Teda 7. vtip. Luky dostane k narodeninám plišáka a hneď sa radostne pýta. Odkiaľ ho mám začať rozoberať, ocko? 8. vtip. Vieš, prečo sú búrky v noci obzvlášť nebezpečné? Nie. Lebo blesk v tme ťažko nájde hromozvod. 9. vtip. Dobrý deň. Rád by som vymenil toto kladivo, čo som včera kúpil. A čo, nie je v poriadku? No, netriafa presne. 10. vtip. Zo slohu budem mať 1. Chváli sa Bela. Ako to vieš? Odpísala som ho od Veroniky a tá máva vždy 1. Aká bola téma? Môj životopis. 11. vtip. Príde plešatý chlapík k zrkadlu a hovorí:
Dobre vyzerám. Mám 60 rokov a ani jeden šedivý vlas. Takže, hádam sa vám video páčilo. Ak áno, dajte like, odber, komentár a ahoj.